Sferosborcovi, tak pri ďalšom videjku zo slovenskej reprezentácie. Dneska nás bude čakať Poľsko proti Slovensku. Poľsko sa na majstrovstve sveta predstaví po 22 rokoch, no a Slovensko ich stretlo v Ostrave, v Ostrave arene. Slovensko hralo aj s Poľskom prípravný zápas, kde sme teda vyhrali, no ale poďme už vyzvať Poľsko aj na majstrovstve sveta. Samozrejme, tento zápas sa odohrá v stredu 15.5. o 16. hodine, ja dotočím teraz v utorok, no ale my už poďme na tento zápas. Stala sa mi taká totálna vec, totálny fail, tento zápas som točil pred pol hodinou, no a vyhral som 5-0, ale potom som všimol, že ja idiot som nenahral, takže ak sem prehrám toto zápas, to je to absolútny disaster. No ale poďme veriť, že Slovensko vyhra opäť. No a borci, tu už budeme mať pripravený zápas Slovensko-Poľsko. Slovensko má o mnoho lepší tým, musíme dneska vyhrať. Samozrejme, s Poľskom sme hrali aj v príprave, keď sme vyhrali. No ale my už poďme na prvú tretinu na majstrovstvá sveta. Ale ešte si musíme vybrať dresy. Ja by som si vybral biely dres, pretože mám svoj biely dres. Tak im dáme napríklad, možno červený majú. A to si píš, že majú červený dres, tak takýto červený im dáme. No a my si vyberieme náš krásny biely dres. Ak sa pýtate, na akej obťažnosti budem hrať, tak to bude klasicky na profesionála. Dámy a páni, vítajte pri prvej tretine v zápase Slovensko-Poľsko tu v Ostrava arene. Si zmeráme teda sily s Poliakmi, ktorí postupili na majstrovstvá sveta po 22 rokoch. Naposledy boli, tuším, že v roku 2002, keď sme teda vyhrali zlato v Göteborgu. Pripukuje Hrivík, môžeme niečo vymyslieť. Šimon Nemec. Prvá strela na poľského brankára bola veľmi nebezpečná, tak toto strieľanie bolo veľmi kvalitné. Potrebujeme strieľať na poľského brankára, my sme dneska favorit, my to musíme vyhrať. Samozrejme, Poľsko bude hrísť, podľa mňa hlavne s breakov. Miloš Kelemen to tam môže nahodiť a ďalšia strela, no tak teraz Poľsko zvierame neuveriteľne. Ďalšiu strelu môže vyslať Patrik Koch. No ale pripukuje už Marek Hrivík. Marek Hrivík môže to ešte poslať na Ríša Paníka. Ríšo Paník! Ešte tu bude teda Patrik Koch. Patrik Koch sa obtočí. Paťo Koch! A ďalšia strela neuveriteľná. Tak aktuálne prešlo už 4 minúty. A ďalšia strela neuveriteľná. Tak toto nie je možné. Poď Patrik Koch. Ešte tu bude Kelemen a výborná strela. No tak teraz Poľsko tlačíme neuveriteľne. Ešte tu bude Hrivík. No tak Poľsko sa musí oslobodiť. Aktuálne prešlo 6 minút, Slovensko nedalo gól. Po tomto výbornom striedaní, kde sme zvierali Poľsko neuveriteľne. Pozor na Poliakov, no a toto je prvá strela Poľska. Poďme mi už rozbehnúť ďalší protiútok. Pripukuje Šimon Nemec, prihrám to ešte na Kocha, Paťo Koch. Výborná strela, potrebujeme dať ten prvý gól, aby sme sa netrapili. Ešte tu bude Šimon Nemec a je to gól! Teraz som to spomenul, musíme dať proti Poľsku prvý gól a chceme sa troška ukľudniť, pretože Slovensko je favoritom v tomto zápase. No a my za slovom Šimona Nemca vyhrávame zatiaľ 1-0. Slovensko malo výborné striedania. Borci, teraz som si všimol, že kamera mi na chvíľu vypadla, ale nič na tom nemení, že Slovensko vyhráva 1-0 proti Poľsku v Ostrave. No a našťastie Slovensko konečne prekonalo Filipiaka a tým pádom vyhrávame zatiaľ 1-0. No ale pozor teraz na Poľsko. Samozrejme, tento gól ma potešil, pretože proti Poľsku by sme sa trápili, keby sme nedali ten prvý gól. A nedaj Bože, že by Poľsko dalo ten prvý gól, to by sme sa neuveriteľne trápili. Libor Hudaček nahodí to tu ešte za branu. Libor Hudaček vystrelí! Tak teraz Slovensko krásne tlačí Poliakov. Ďalšia strela Maria Grmana. Mario Grman môže to tam nahodiť. Poď nahoď ten puk. Výborne, ešte to bude Sukel, Matúš Sukel. Dobrá šanca, ale pripukuje už teda Filipiak. Kňažko to tu môže nahodiť. Kňažko, dobrá strela. Tak Filipiak je dneska ostreľovaný z každej strany. Ešte to bude Paleoregenda, výborná strela. Aktuálne ešte 5 minút do konca prvej tretiny. Ešte to bude Martin Chromiak, dobrá strela, len bohužiaľ netrafila priestor brány. Martin Chromiak dá to tu ešte na Grmana. Grman môže si vymeniť miesto práve s Regendom. Regenda, bohužiaľ ten puk mu odskočil. Ešte tu bude Mario Grman. Mario Grman, bohužiaľ trafil iba svojho hráča. A neuveriteľný zákrok poľského brankera. Videli ste to, čo to chytil. Slovensko už mohlo vyhrávať 2-0. Ešte tu bude Kňažko. Grman. Tak Poľsko teraz zvierame neuveriteľne. Lenže bohužiaľ druhý gól nepridáme. A Slovensko si zahrá v oslabení. A to prečo už? Asi tam bol útočný faul. No a Poľsko tak bude mať početnú výhodu. No a pozor na tú strelu. A hlavaj.
Druhý zákrok, ale veľmi kľúčový proti Poľsku. Samuel Hlavaj nebol rozchytaný a mohol inkasovať gól aj výborne teraz. Vylapal ďalšiu strelu Poľska. Nemec môže pozdržiavať ten čas, nahodíme to tam a skoro si dali vlastný gól tí Poliaci. Poľsko to tu nahadzuje, my to odpalujeme cez všetky čiary. No tak napokon nie a pozor na Poľsko, fúha. No tak túto presilovku Poliaci zahrali zatiaľ veľmi solidne. No a našťastie Slovensko si zahrá presilovku, takže budeme mať početnú výhodu na začiatku druhej tretiny. Aktuálne nám ostávajú už iba 2 sekundy do konca prvej tretiny. No a my sme túto tretinu vyhrali 1-0, čo nie je až tak dobré, pretože sme tam mali samé golovky. No a Slovensko aktuálne po 20 minútach vyhráva 1-0, aktuálne na steli je to 19-4. Slovensko vstúpilo aktívne do tej prvej tretiny, to sa mi veľmi páčilo, mali sme tam výborné striedania, len bohužiaľ nie a nie dá ten gol. A našťastie Šimon Nemec dal ten prvý gol, ukľudnili sme sa, mali sme tam obrovskú tutovku, lenže Filipiak to tam vylapal. Aktuálne Filipiak nám robí problémy, no ale my už poďme na druhú tretinu. No a borci, druhá tretina sa začne, aktuálny stav je 1-0, potrebujeme zvýšiť náskok, aby sme sa netrápili, pretože Poľsko môže vyrovnať. Zahralo veľmi dobre presilovku, našťastie gól tam nedali. Samozrejme my máme ešte presilovku, a to až minútu a pol, môžeme sa tu rozostaviť na nejaký protiútok, alebo presilovkový útvar, tak to povedať. Poďme tu vysadiť Ríša Panika, Ríšo Panik, dobrá strela na zadnú tyč. Výborne ešte Patrikoch, získal puk. Šimon Nemec, nevyšla mu strela, fúha to, čo robil ten Šimon? No a Poľsko vyhodilo puk a tým pádom presilovka sa skončila, bohužiaľ sme nevyužili početnú výhodu. Ríšo Panik, poď do pásma, potrebujeme niečo vymyslieť. Aktuálne 5 minút odišlo z druhej tretiny. Ríšo Panik, výborná strela, tam je Kelemen. Kelemen nedal odkrytú bránu. Tam bola odkrytá brána a Kelemen to nedal. Marek Rivík, výborná strela. Ale to, čo nedal Kelemen, to je neuveriteľné. Už sme mohli vyhrávať 2-0. Odkrytá brána. Ešte to tu dajme na Rosandiča. Rosandič, výborná strela. No tak teraz Poľsko zvierame neuveriteľne a je to gól. Libor Hudaček prestrelil poľského brankára Filipiaka neuveriteľnou bombou z modrej čiary. No a Libor Hudaček prišiel podporiť slovenský tým z Čínca a dáva takýto neuveriteľný gól. Krásna strela, konečne to tam padlo. Výborná prihrávka a nádherný gól. Čistý prestrel a poľský brankár Filipiak kapituluje už po druhý krát. Konečne sa vám podarilo dať ten druhý gól, pretože Slovensko sa trápilo v útoku. Nevedeli sme dať totálne šance a našťastie to zobral na seba Libor Hudaček a bombou z modrej čiary našťastie dáva druhý gól Slovenska. Okuliar, no a Okuliar, ktorý podpísal s Floridou, môže niečo vymyslieť. Výborne ešte William Čacho a neuveriteľné zlyhanie od Čacha, netrafil odkrytú bránu. Poľsku teraz zvierame neuveriteľne, Paťoko, Nemec, Čacho, no a poď. Čacho, výborná strela na vinkel, poľský brankár krásne si to pokryl. No ale pri puku opäť William Čacho, Lantoši. Ešte to tu dá na Čacha, William Čacho, Lantoši. Posledná minúta nám beží, Šimon Nemec, naho to tam. Výborná strela, ešte tu je Lantoši. Ešte sa tu Lantoši obtočí. A doražky tam budú, nebudú. Bohužiaľ sa k tomu Okuliar nedostal. No a tým pádom, ešte tu máme jednu šancu. Dobrá strela. S Klaxonom skončila práve druhá tretina. Okuliar tam mal veľmi zaujímavú šancu po chybe Poľska. No a aktuálne po 40 minútach sme dali konečne ďalší gól. Vyhrávame 2-0, na streli je to neuveriteľných 27 striel ku 6. Potrebujeme dať možno aj tretí gól, aby sme sa zase ukľudnili, pretože Poľsko hrozí z tých breakov. Dámy a pani, posledná tretina v hracom čase sa začne. Aktuálne Slovensko už vyhráva komfortnejšie 2-0. Takže stále to nie je výsledok, ktorý chceme. No tak toto bol neuveriteľný bodyček na nášho hráča. Pozor teraz na Poľsko. Fúha, to možno bola aj tyčka Poliakov. Prihráme tu ešte Paťovi Kochovi. Paťo Koch. Poďme už dať ďalší gol. Slovensko si chce zakričať. Nech Bože dá. Ešte to bude Pánik. Neuveriteľná šanca. Škoda, že to tam nepadá. Ešte to bude Mario Grman. Kelemen. Dajme to ešte takto na Paťa Kocha. Paťo Koch. Neuveriteľná šanca, no tak teraz sme vykúpali poľskú obranu neuveriteľne. Pripukuje Kňažko, veľmi dobrá strela, to možno bola aj tyčka. Ale pripukuje už Grman, poď Mario Grman, ešte sú tu doražky a Grman gól! Konečne tretí gól, padlo to tam, no a Mario Grman si prepisuje taktiež gól. Veľmi pekné doražky, no a konečne to tam padlo. Libor Hudaček s druhým bodom dneska, no a aktuálne je to už konečne 3-0. Takto pekne to využil Mario Grman. S
bezprostrednej blízkosti sa už konečne nemýlil a zavesil tam tretí gól Slovenska. Filipiak už bol bezmocný. Veľmi dobré dorážky Slovenska a toto konečne nám vyšlo. Vyšleme tu ešte slovenského hráča Libora Hudačka a tam asi nedal takú šancu. Bohužiaľ, už bol zblízka, ale prestrelil to totálne. Možno tam bol ešte zákrok Filipiaka. Pekne, Polsko robí chybu, pripukuje Šimon Nemec, nahoďme to tam a poď! Škoda, že sa tam nedostal práve Lantoši k tomu. Šimon Nemec, ešte tu bude náš hráč Martin Chromiak, to čo si nedal, to je veľká škoda. Posledných pár sekúnd, Alex Tamaši, môže niečo vymyslieť. Ešte tu budú šance, Paolo Regenda, veľmi pekná strela. Ešte Paolo Regenda. A neuveriteľný zákrok Filipiaka. No a tretia tretina sa aktuálne končí. Slovensko vyhralo tento zápas 3-0. No a tak Slovensko si udržalo aj čisté konto. 3-0, pekný výsledok. Ale mali sme tam obrovské šance. Tento zápas sme kľudne mohli vyhrať aj 5-0, 6-0. Tretia hviezda zápasu je Mario Grman, ktorý dal gól do odkrytej brány. Druhá hviezda, no poľský brankár Filipiak. Čo iné ste asi čakali, proste nebyť poľského brankára, vyhráme možno aj 5-0, 6-0. A prvá hviezda Libor Hudaček, ktorý dal krásny gól bombou z modrej čiary. No a pripísal si ešte asistenciu na gól Maria Grmana. Veľmi pekná strela. Slovensko aktuálne po 60 minútach vyhralo 3-0. Pripísali sme si 42 striel a Poľsko 10. Za ten počet striel sme si kľudne mohli pripísať aj 5-6 gólov. Lenže bohužiaľ poľský brankár veľmi dobre chytal, robil mi tam problémy. A samozrejme Slovensko, keď bolo šanci, napríklad čo Martin Chromiak mal tú šancu, proste nezakončil, neviem prečo. Ale nevadí, my sme vyhrali tento zápas 3-0. Ak sa ti toto videjko páčilo, tak sa mi nezabudni dať like. No a my už o pár dní vyzveme francúzske bagety. Čiže Francúzsko, dole do komentára napíš tvoj tip na výsledok Slovensko-Polsko. No a ja sa s vami učím, majte pekný deň, vidíme sa pri zápase Slovensko-Francúzsko už o pár dní.